Slovenský Červený kríž v spolupráci s dobrovoľným hasičským zborom Krásne aj v tomto roku zorganizovali tradičné podujatie Fašianky. Nech sa páči, poďte sa nasýtiť tradičnou zábavnou fašiankovou atmosférou. Kultúrne podujatie sa nezaobišlo ani bez tradičného fašiankového sprievodu obcov. Fašianky, Turice, Veľká noc ide, to nemá kožuška, zima mu bude. Ja nemám, len sa tak trasiem, dajte mi slaniky, nech sa popasiem. Fašianské časy, jedni pijú, druhý. Počas obchádzky obcov sa fašiankový sprievod strietol s množstvom srdečných ľudí, ktorým otvorili svoje brány a privítali ich vo svojich príbytkoch. Veľká noc ide, kto nemá kožuška, zima mu bude. Ja nemám, len si pravdia si, dajte mi slaniky, nech sa popasiem. Humor a dobrá nálada počas celého dňa nikomu nechýbali. Tuto nám dajú, tu koňa zabili, tu rebra majú. Veľká noc ide, kto nemá kožuška, zima mu bude. Ja nemám, len sa tak trasiem, dajte mi slaniky, nech sa popasiem. Celý finančný výťažok z podujatia bude použitý na zorganizovanie odberu krvi v Krásne. Fašianské časy, jedni pijú, druhý jedia klobásy. Tuto nám nedali, tuto nám dajú, tu koňa zabili, tu rebra majú. Veľká noc ide, kto nemá kožuška, zima mu bude. Ja nemám, len sa tak trasiem, dajte mi slaniky, nech sa popasiem. Fašianské časy, jedni pijú, druhý jedia klobásy. Tuto nám nedali, tuto nám dajú, tu koňa zabili, tu rebra majú. Súčasťou kultúrneho podujatia nechýbalo ani tradičné pochovávanie basy na námestí, kde sa s našou milovanou basou rozlúčil celý fašiankový sprievod, ale i smútiaci občania.
Milá basička, odpočívaj v pokoji. Opäť sa vidíme po 40 dňoch. Pre obecnú televíziu Krásno, Michaela Janíčková.